Jasne, poď. Ne. Nepustíš blesk? Ukáž, ja to budem. Počkaj, no. Tak, môžeme ísť. Vygląda či vôbec, či nie? Hej. Hádam. Ukáž. Daj blesk. Konečne. Svetlo daj nesvieti. Blesk nejde. No vidno dačo. Ale drž to rovno. A teraz zem kameruješ, Kubo. Nie, už ty si... Alkohol v vláčikách chcem ja. Nedá sa ti dať baterka? Ne. Tunak je lokomotívka banská. Originálna. Môžem písať, chcem poťahnuť. Naštartujeme. Áno, naštartujeme, poď Kovko, štartuj. Nahrávaj. Nahrávam. No. Skúsime. Ty si musíš sadnúť, ty. Ja ty chod tam. Zaradíme. Ona ide! Hurá! Áno! Zajdi trošku za to a ukážem to na video celú lokomotívu. Dobre, vystúp z toho! Kubo! Počkaj, musím zabrútiť. Hamuj! Áno. Sem poď. Áno! Vidíš, ako sa mi dobre sedelo. Áno. Dobre sa ti sedelo, no. Teraz to ukážeme, čo to je. Čo no? Radiaca páka. Áno, tu je štartovanie. Štartovanie. Tu je brzda ručka. Abo nie toto? Čo bola brzda? Toto. No, choď ešte. Tu sú budíky. Vyzerajú jak z lady nejakej. Choď dopredu. Ešte raz ju naštartujeme. Naštartované. Áno. To je škoda, keby to tu bolo cítiť, ako to tu smrdí. Naštartovaná je. Zabrela sa, to nemá spôsobu ako také dýchy. Dobre, Kubo, vypni motor. Dobre, vypínam. Hotovo? To má, no musia toto posunúť sa. Zadrelo. Ešte to podržím. Počkej. Teda je jedna tačka. Čo nám je robiť? Tak, áno. Čo mám teraz robiť? Skús toto. Počkej, dáme na voľnobeh. To sa pozerajte. No, skúsime. Teraz trošku potlačíme, lebo zdochol motor. No, joj. Tak, dobre. Tak. No, Miško, poď zaradiť. Áno, Kupko. No, poď zaradiť tuto. Počkej, idem si sadnúť. Pokúsime sa ju naštartovať. Teda ona už je naštartovaná, len sa pokúsime pohnúť. Takže zaradíme rýchlosť a ideme. Ideme! Pána.
Dobre, stojíme. Tak, toto bolo dobre, nie? Na to, že ako vyzerá tento motor. A toto celé si myslím, že to bolo dobré. Dovidenia.